Dnes sa pustíme do témy inovácií spojených s elektrinou a ich vplyvu na náš svet. Po celom svete sme svedkami rýchleho rastu rozvoja využívania elektrickej energie. Vďaka nej sme schopní osvetľovať naše domovy, napájať vozidlá a podporovať mnoho ďalších oblastí nášho každodenného života. Ale ešte niečo viac, čo môžeme dosiahnuť. Aj na Slovensku máme obrovský potenciál na lepšie využívanie elektrickej energie a inovácií. A práve tu prichádzate do hry vy. Poďte mi predstaviť svoje inovácie v oblasti využitia elektrickej energie a kam nás môžu vaše nápady zaniesť na našej škole. Kam sme sa vďaka inováciám spojeným s elektrinou doteraz dostali a kam sa vďaka nim môžeme ešte dostať? Rozhodli sme sa recyklovať starý bicykel a prerobiť ho na dobíjaciu stanicu pre mobily a svetlá na bicykli. To nie je len skvelý spôsob, ako šetriť našu planétu tým, že recyklujeme a využívame ešte existujúce zdroje, ale tiež spojíme pohyb a šport s generovaním elektrickej energie cez dynamo. Samotné dynamo je jednoduché elektrické zariadenie, ktoré využíva princíp elektromagnetickej indukcie na výrobu elektrickej energie. Dynamo sa skladá z dvoch hlavných častí. Státor je pevná časť dynama, ktorá obsahuje elektromagnety alebo cievku, zvyčajne umiestnené okolo rotoru. Rotor je otáčajúca sa časť, ktorá obsahuje magnety alebo silné magnetické pole. Keď rotor dynama začne rotovať, vytvára meniace sa magnetické pole. To meniace sa magnetické pole prechádza cez elektromagnety v státore, čo spôsobuje indukciu elektrickej energie. Keď sa vodiče elektromagnetov pripoja k externému obvodu, elektrický prúd začne prechádzať týmito vodičmi. Tento prúd môže byť následne použitý na napájanie rôznych elektrických zariadení, ako je v našom prípade mobilný telefón. A dôležitou súčasťou generovanej elektrickej energie pomocou dynama je udržiavať neustály pohyb rotoru. V prípade bicyklového dynama sa rotor pohybuje spolu v otočenom kolese bicykla. Týmto spôsobom, keď pedalujete na bicykli, pohyb a otočenie kolesa spúšťajú rotáciu rotoru dynama a tým generujú elektrickú energiu. Je dôležité si uvedomiť, že výkon a množstvo vygenerovanej energie z dynama závisia od rýchlosti rotácie, účinnosti dynama a iných faktorov. Preto je potrebné mať na pamäti, že generovanie elektrickej energie pomocou dynama vyžaduje istú úroveň fyzickej aktivity alebo pohybu, aby sa udržal dostatočný pohyb rotoru a tým aj výroba energie. Takto sme starý bicykel využili v prospech inovácií elektrickej energie. Určite sa aj u vás nájde niekde v seníku vyhodený starý bicykel. Naša druhá aktivita sa bude venovať montovaniu fotovoltických panelov na náš domček na našej školskej záhrade. Týmto spôsobom budete mať možnosť využívať slnečnú energiu na osvetlenie a napájanie zariadení potrebných pre vzdelávanie priamo v prírode. Takže poďme na pozemok. Poďme, šup. To, čo vidíme dookola, je naša krásna školská záhrada, ktorej samozrejme chýba nejaká tá elektrika, takže sme sa rozhodli dovážiť si túto fotovoltickú mini elektrárničku, ktorú si tu namontujeme a dokážeme si teda vyrobiť nejakú tú elektrinu na pohon, či už nejakého osvetlenia, ale samozrejme aj nejakých jednoduchších spotrebičov, nejakého nástroja, nejakých náradí, ktoré nám uľahčia našu prácu na našom pozemku.
Čo sa týka našej tejto mini elektrárničky, nášho systému, ktorý tu máme, skladá sa z týchto častí. Tu máme solárny panel, ktorý sa skladá z veľkého počtu nejakých solárnych článkov, kde sa vlastne tá slnečná energia premieňa na energiu elektrickú. Tu elektrická energia vstupuje vlastne do tohto kontrolera, ktorý vlastne kontroluje a chráni predovšetkým ďalšie zariadenia, ktoré sú na to pripojené. Táto časť sa nazýva menič, invertor, ktorý vám mení vlastne jednosmerný elektrický prúd, ktorý to vyrobí na dvojsmerný, aby ste tam mohli zapojiť nejaké spotrebiče. Ďalej tu máme poistnú skriňu. Poistky veľmi dôležité robíte s elektrikou. Istotne ste sa na fyzike a na technike učili, aký zmysel majú. V podstate je to ochrana nielen vášho zdravia, ale samozrejme aj spotrebičov, ktoré na to budú napojené. Vyrobená energia pomocou káblikov budeme odvádzať do tejto baterky, kde ju budeme jednoducho uskladňovať. Je aj ťažšia, takže na to využijeme našich najsilnejších žiakov, aby nám ju odniesli a nainštalovali. Jednoznačne tieto nápady, ktoré prinášate, pomôžu našej planéte, pretože jej osud nám nie je ľahostajný a teda nie je ľahostajný ani vám, pretože vy ste budúcnosť nášho sveta, naše budúce generácie, ktoré na tejto planéte budete žiť. Vďaka vašim nápadom vznikli na našej škole jedinečné učebné pomôcky, ktoré ostatným žiakom približia, aké je dôležité venovať sa obnoviteľným zdrojom energie.